HN Konto sa mení, lebo sme chceli reflektovať možnosť poskytovať čitateľom na hnonline.sk viac autorského obsahu a viac obsahu z iných titulov, ktoré produkuje vydavateľstvo Mafra Slovakia. Ponovom tak budú mať možnosť čítať nielen vybrané články z Hospodárskych novín, ale aj originálny obsah vyrobený pre napríklad HN Focus alebo HN History alebo ďalšie vertikály na HN Online, rovnako ako aj tituly Téma, čo je spoločenský týždenník, mesačník Stratégie alebo aj niektoré články z mesačníka Čarovné Slovensko. Najväčšou zmenou v HN Konte je zjednodušenie balíčkov a na druhej strane pridanie väčšieho množstva obsahu. Dá sa jednoducho povedať, že teraz po novom budeme za menej peňazí ponúkať viac kvalitného čítania a vlastne maximum obsahu, ktoré HN Online SK každý deň vyprodukuje. Aj po zavedení nových balíčkov v HN Konte sa budeme fokusovať na ešte viac autorského obsahu, ktorý budeme prostredníctvom HN Online SK ponúkať našim čitateľom. Články na HN Science alebo na HN History sú veľmi obľúbené a plánujeme v nich pokračovať. Rovnako sa pripravujeme na voľby najmä v HN Televízii. Chystáme špeciálne štúdio a aj tie voľby budú pre nás takým ďalším krokom, možno k ďalším voľbám, ktoré budú na jar roku 2019. Takže budeme sa sústrediť na viac lepšieho autorského obsahu a na kvalitnejší obsah v HN Televízii.